Práve ste si dopozerali rozbalené zariadenia DJI RoboMaster. V ďalšom videu sa spoločne pozrieme, ako som toto zariadenie poskladal a viacej si ho priblížime. Dole v popise máte link, kde si viete toto zariadenie viacej naštudovať. Pokojne sa k nám zastavte, RoboMaster je u nás rozbalený a bude u nás vystavený. Ide o prvý kus, ktorý je na Slovensku. Prípadne nám zavolajte, napíšte, využite online chat, WhatsApp, Viber, však to už poznáte. Ja vám ďakujem za vzhľadnutie a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa pekne.